Pomaly sa blížime k záveru. Nielen sa to patrí, ale aj vnútorne cítim povinnosť krátko zrekapitulovať a poďakovať sa tým, ktorí zdieľajú moju cestu životom. V prvom rade musím poďakovať mojej rodine, že ma aj v zlých chvíľach vždy podržala. Hlavne mojej mame, že to so mnou až doteraz vláda, ako aj mojej manželke Lívii, ktorá mi vytvára rodinné zázemie a spoločne držíme oheň sviečky na podlahe na jednom pevnom mieste. Otcovi sa už priamo poďakovať nemôžem, hoci už nepríde, poslalo po ňom posolstvo. Život býva ako rozbúrená rieka, ktorá naráža na prekážky a našim údelom je ich prekonať. Oporu pociťujem nielen zo strany rodiny, ale aj spolupracovníkov firmy Autoklima, ktorí stoja pri mne blízko a spoločne zdolávame schody a ich nástrahy pri našej ceste smerom hore. Menovite by som rád poďakoval Karin Rektorikovej, ktorá stojí na čele spoločnosti už viac ako 22 rokov. Za ten čas sa z dievčaťa stala zrelá žena, ktorá vie ísť tou správnou cestou a vytvára virtuálne zábrany na schodoch, aby sa bezpečnejšie a ľahšie kráčalo smerom hore. Taktiež musím poďakovať osobe Máte Režňákovej, ktorá stojí po mne pevne po mojom boku už viac ako 8 rokov. Nemôžem nespomenúť Ladislava Kiša, ktorý 12 rokov zabezpečuje servisné zázemie našej spoločnosti, ako aj ďalších kolegov, ktorí tu momentálne nie sú, ale s ktorými tiež spoločne vytvárame jeden tím, ktorý má pevný a stabilný krok. Viem, že mám za sebou takých ľudí, ktorí pri mne stoja a vždy sú ochotní podať mi pomocnú ruku. Myslím tým vás, všetkých prítomných, moju rodinu, mojich priateľov a pracovníkov, ale aj tých, ktorí tu dnes nie sú. Všetci ste zdieľate a verím, že budete zdieľať aj naďalej so mnou veci dobré aj zlé, za čo vám ďakujem. Moji dobrí priatelia, prajem vám príjemný večer a všetkým na zdravie. Ešte poprosím chvíľočku strpenia, prosím pána Heráka. Ďakujem pekne. V prvom rade som chcel ešte raz veľmi pekne poďakovať pánu Ježiškovi za pozvanie na túto krásnu udalosť. Následne sa ospravedlňujem za moju pani Drahu, lebo skutočne sa od septembra tešila na tento krásny event, ale ja to nikdy nevidel, lebo vždy nás teda postihne choroba. Ale preto tu teda nestojím. Ak dovolíte, ctení hostia, rád by som sa verejne poďakoval za mňa, pánovi Ježiškovi, aj za Majku Soboličovú, ktorá zastupuje organizáciu Ústny Alfadár. Majka nemohla prísť tiež zo zdravotných dôvodov. Ja len pár slov, alebo pár vied k tejto peknej udalosti. Ja som sa s pánom Jedličkom stretol asi pred 5 rokov, alebo 5 rokov dozadu, je to určite, veľmi neštandardne cez Ďondu Bodišovu, ktorú určite mnohí poznáte. Je to bývalá odchovankyňa detského domova. Z okolností sme vyrastali v jednom detskom domove. A pán Jedlička cez nášho spoločného vychovateľa Petra Bartlu sme sa s pánom Jedličkom stretli. Vtedy som pochopil, že pán Jedlička je, a teraz nechcem, aby to vyznelo nejako veľmi vtieravo alebo líškavo, ale pán Jedlička je naozaj pre mňa jednak veľmi veľkým vzorom pozitívnym a hlavne pre mnohých domovákov, ktorí niekoľko rokov úprimne pomáha. Pomáha aj v rámci nášho občianskeho združenia, ktoré som ja vybudoval pred pomaly 16 rokov a pán Jedlička naozaj za každým, keď som ho poprosil, aby pomohol finančne alebo materiálne domovákom, ktorí mnohí nemajú rodiny, tak bez akéhokoľvek presviečenia, odhodlania naozaj úprimne a veľkoryso pomohol. Čiže by som chcel poďakovať hlavne za Ďondu Bodišovu, ktorá dnes nežije veľmi dobrým životom, pretože je to veľmi komplikované, ale pán Jedlička sa jej ujal skutočne s obrovským odhodlaním
mnohým domovákom by som doprial takého otca, ako je pán Jedlička. A tiež by som chcel ešte poďakovať za mnohé rodiny, ale aj za organizáciu Úspech ako dar, ktorým opakujem ešte raz, Autoklíma, zastúpení pána Jedličku pomáha. A to najväčšie poďakovanie, si dovolím povedať, patrí za mňa, pretože dneska sa tu skutočne niekoľkokrát spomenulo, že rodina je tá najdôležitejšia časť. A keď pri vás stojí aj v tých najťažších chvíľach, tak to je to najsilnejšie puto, ktoré môže byť. Keď som istý čas zastupoval istú funkciu vo verejnom záujme, tak sa stala istá udalosť za isté okolnosti a pán Jedlička sa neotočil chrbtom. A pritom pokojne mohol, ja som v podstate cudzia osoba. A neurobil to, a napriek tomu nás aj spolu s mojou pani manželkou pozýva na tento večerný event niekoľko rokov. Čiže pani Jedlička naozaj úprimne za moju rodinu, za mňa sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že sa neotočili chrbtom a že stojíte pri tých, dovolím si povedať, najťažších chvíľach môjho života ste stáli a stojíte pri mne, čiže vám patrí naozaj veľká vďaka aj za to, že ste sa neotočili chrbtom. Ďakujem pekne ešte raz. Vážený pán Jedlička, dovolte mi ešte za kolektív spoločnosti Autoklíma vám popriať ešte raz všetko najlepšie k vašim dnešným narodeninám. Chcela by som vám taktiež poďakovať za vašu ochotu, za vašu ústretovosť, za vašu snahu robiť dobré veci. A to nie len smerom k zákazníkom a smerom k obchodným partnerom, ale predovšetkým aj smerom k nám, k vašim zamestnancom, za čo vám naozaj zo srdca ďakujem za všetkých. Môžem povedať 3 slova? Áno. Vážené dámy, vážené pani, vážený pán Jedlička, nie som nikým poverený, ani nemôžem hovoriť v nejakom inom mene, v svojom mene, ale keďže pána Jedličku poznám niekoľko rokov, poznám jeho rodinu, som odvážny tým, že chcem povedať niekoľko slov o tom, že ako si vážim jeho životný postoj, ako jeho toleranciu, jeho úctu k životu, úctu k rodine a k ľuďom, ktorí sú mu blízki. Človeka dojíma jeho vzťah k blízkym, spomienky na jeho otecka, vďačnosť jeho manželke, spomínanie členov rodiny. Takže dovolte, aby som ako bard tejto spoločnosti, pretože iste, obávam sa, že som tu naozaj najstarší, aby povedal som naozaj, aby som čo najhlbšiu úctu pánu Jedličkovi v jeho práci, v jeho živote a v jeho spôsoboch. Pán Jedlička, ďakujem pekne. Podám tej ruku aj mikrofón a chcel by som povedať iba 2 vety. Počuli sme tu krásne slova o Zdenkovi a chcem sa ja pridať do toho radu dnešných gratulantov k tvojim narodeninám. Poznám ťa od detstva, pamätám si, ako sme chodili k vám na chatu do Levárov. Doteraz mám pred očami, že to boli najkrajšie chvíle v mojom živote. Ale chcem sa pridať k ostatným, ktorí ste to vydali dnes svedectva. Ja som nikdy o tom nehovoril. Toto je vyslovne prvýkrát, možno po 10 rokoch, skoro po 10 rokoch, keď odišiel náš otec, ktorého som tu aj videl na fotografiách, tak to bol práve Zdenko, ktorý nám v tých ťažkých chvíľach, pretože to bol náhly odchod, nám vtedy veľmi ľudsky aj osobne pomohol. A to teraz aj po tých dlhých rokoch na to stále spomína celá naša rodina s veľkou vďačnosťou.
Takže chcel by som možno po rokoch, nikdy sme o tom nehovorili, ale chcel by som sa práve dnes, dnešný večer, keď viacerí akoby tak vydali, a chcel by som pridať ten kamienok do tej mozaiky a veľmi pekne sa ti poďakovať aj tvojej rodine za vtedy pomoc, ktorú sme vtedy veľmi potrebovali, sa nám zišla a na ktorú nikdy nezabudnem. Veľká vďaka. Ďakujem všetkým ešte aj za pekné slova a máme tu oficiálnu časť, teda uzavretú. A nech sa páči, každý už čaká, nech sa páči na večeru do vedľajšej miestnosti a pokračujeme ďalej vo večerku. Takže ďakujem pekne a dobrú chuť.